Celé to začalo nenápadne. S mojim kamarátom sme šoferovali cez nekonečné pastviny tibetských oblastí, keď nám zrazu cestu skrížilo jedno osudové stretnutie. Čakali sme, že toto stretnutie prinesie neopakovateľný zážitok. No príbeh, ktorý sa skrýval v tibetskom stane, kam sme sa dostali, nás zaskočil nepripravených. V tejto oblasti, kde teraz sme, nebojte, o chvíľku vám ju ukážem aj na mape, tak tu sú trávnaté pastviny naozaj nekonečné. Ťahajú sa stovky kilometrov a ich koniec je v nedohľadne. Akorát ideme po pastvinách, všetko išlo podľa plánu, ale nejak nám plán skrížilo stádo Jakub, ktoré tu teraz ide cez cestu a nemá kam ustúpiť, pretože z nábytou stranách sú ploty. Na začiatok to bolo fascinujúce, po pár dňoch už únavné. Pastvinami idú rovné cesty, ťahajú sa desiatky kilometrov, častokrát nemajú ani jednu zákrutu a dá sa tam ísť len 70, pretože z pastvin kedykoľvek vybehne nejaký jak, pes, koza, ovca alebo Tibeťan. Je to úplne neuveriteľné, ale kam sa človek pozrie, tam nikde nikto. My sme si tu tak zaparkovali, stojíme tu už asi 10 minút, nič neprešlo. V tejto provincii človek furt len šoféruje, šoféruje a šoféruje. Už to malte sedíme 6-7 hodín. A furt len trávnaté plochy. Ničí nás to. Takouto jednotvárnou krajinou sme išli už niekoľko dní. Boli sme unavení. Preto, keď sme konečne zbadali, že pastviny pred nami sa trochu menia, dvíhajú sa do kopca a kde tu sa objavia aj skalnaté vrchy, zaujalo nás to. Tuto to vyzeralo naozaj krásne. Akorát bola zlatá hodinka. Na pastvinách boli nomádske stany a stáda jakov. Zábery som mal rovno pred nosom, museli sme skrátka zastaviť. A ako sme stáli pri krajnici, z nomádskeho stanu vyšiel muž s dvoma dievčatkami a naskočili na motorku. Najprv išli po pastvinách, smerom niekam preč od nás, a ja som ich fotil dlhým objektívom. Keď z ničoho nič sa zrazu otočili a namierili si to rovno k nám. Sme tu fotili Jakov, s krásnym výhľadom, a miestni pastýri nás pozvali, či nechceme s nimi bývať aj sa nájsť. Tibeťan nás k sebe pozval domov na večeru. Zaujali sme ho, i keď ešte viac sme zaujali jeho dve malé dcerky, lebo oni asi veľa cudzincov v živote ešte nevideli. No a toto pozvanie môj kamarát najprv zo slušnosti odmietol. Bolo mu hlúpe prijať pozvanie od úplne neznámych ľudí, ktoré ešte k tomu prišlo tak nečakane a náhle. V Číne totiž ľudia niekedy pozývajú k sebe na návštevu iba zo slušnosti. V skutočnosti hosti vôbec nechcú a od pozvaného, čiže v tomto prípade nás, sa očakáva, že slušnosť sa bude opakovať tým, že pozvanie odmietneme. Ja som však tušil, že tentokrát, ak budeme súhlasiť, čaká nás niečo naozaj neopakovateľné. A okrem toho som taktiež vycítil, že toto pozvanie nebola len neúprimná slušnosť, ale že sme týchto Tibeťanov naozaj zaujali a chceli sa o nás asi dozvedieť niečo viacej. No a dostali sme sa do ich tibetského stanu. Ale skôr než vás vezmem do tohto stanu, tak vám musím na mape ukázať, že kde to vlastne sme. OK. Tu máme mapu Šanghaja. Tak vám to skrátke ukážem. Tu je Šanghaj, hej, tu je Peking, tuto bývam, toto je tá dedinka, v ktorej teraz bývame. A my sme boli v provincii Gansu, čo je táto ružová dlhá provincia. Ona je taká hranica medzi etnickými menšinami a Číňanmi. A vlastne na juhu tejto provincii, juhozápade, to je oblasť Gannan, ktorá je čiastočne aj väčšinovo, a myslím, že čiastočne obývaná Tibeťanmi. A tibetské oblasti vlastne pokračujú tu na provincie Čínhaj, čo je táto veľká žltá, do západného Sečuanu, čo je táto modrá, potom do tohto cípku Yunnanu, toho vrchu, a potom samozrejme samotná autonómna provincia Tibet. Takže vlastne celá táto oblasť je obývaná buď čiastočne alebo väčšinovo Tibeťanmi. No a táto oblasť, to znamená juh a juhozápad provincie Gansu, je oblasť Gannan, kde sme sa s týmito Tibeťanmi spoznali. Takže teraz to už vidíte na mape a môžeme späť k scenáru. Ako sme zaparkovali pri ich tibetskom stane, zhrkla sa okolo nás celá skupina Tibeťanov. Jedna rodina, ten otec s malými dcerkami, ktorý nás k sebe pozval, spoločne s manželkou pásli jakov. Druhá rodina, staršia matka, dvaja dospelí bratia so sestrou, jeden mal manželku a malé batoľa, zase pásli ovce.
kým sa môj kamarát s nimi rozprával, ja som popravde nevedel, čo fotiť skôr. Osvetľovalo nás nádherné zapadajúce slnko, krajina bola nádherná a títo ľudia fascinujúci. Pohotila ma úplná eufória. Našťastie aj oni sa túžili fotiť a tak mi rýchlo začali pózovať. Dokonca priviedli koňa, aj sme si na ňom chvíľku zajazdili a potom sme my postavili náš stan, pričom nám samozrejme trošku pomáhali, bola to veľká zábava, a keď zašlo slnko, išli sme na spoločnú večeru. Priniesli sme im aj zo pár darčekov, krabicu mandlí, fľašu vína, Coca-Colu, domáci sír a šunku. Popravde natkli len mandle a Coca-Cola, ostatné im vôbec nechutilo. Ako sa napili vína, tváre sa im skrivili a všetci ho nenápadne vyliali do trávy. Otec dal to svoje dopiť dcérkam. Zo syru a šunky si dali jedno z ústo, pochválili ich, ale už si viac nedali. Za to mandle, tie ich nadchli. Tieto darčeky sme im dali ešte za svetla. No a keď sa zotmelo, prišiel čas na večeru, na ktorú nás pozvali. Čo nás dvakrát nepotešilo, lebo tibetská strava nie je zrovna výhra. Keďže som už raz u nomádov býval, vedel som, čo ma čaká. Nakoniec to však bolo predsa len o trochu lepšie ako môj prvý zážitok u tibetských nomádov. Keby vás zaujímal, tak ten je popísaný v mojej knihe. Mali sme tentokrát slížovú polievku s jačím mesom, i keď to jačie meso je tvrdé a smradlavé. K tomu tibetský čaj z jačieho mlieka, ale tentokrát som ho už ani radšej neskúšal, lebo nie je to teda nič pre mňa. A okrem toho mám aj slabú alergiu na mlieko. No v prípade, že niečo naozaj nechcem, o tejto alergii referujem ako o veľmi nebezpečnej. Tak som to spravil aj tentokrát, aby mi tamto mlieko naozaj nikam nedali. Fakt mi nechutí. Mali sme aj campa, čo je tibetská múka, rukami ušmudlaná do guľôčky v tibetskom másle. Tá múka chutí dobre, len to tibetské maslo, to tak smrdí. Okrem toho mi ju ušmudlal pán domáci s rukami od hliny a jačieho trusu, takže som si naozaj dal jedno sústo do slušnosti. A tak sme sa spoločne najedli. Tibetské jedlá pripravené na ohni, kde horali jačie hovienka, sme samozrejme pochválili, oni ešte raz pochválili naše víno, šunku a syr a nakoniec sme všetci jedli tie mandle. Postupne sme sa uvoľnili s kamaráti, začali sme sa družne rozprávať, ja som im ukázal nejaké fotky Slovenska, moje ženy, nášho psa. Oni nám zase rozprávali, ako vyzerá život na pastvinách. A malé dievčatka, tie sa už úplne odviazali, veselo spievali a jašili sa. Možno to bolo aj tým, že dopili to otcové víno. Všetci títo Tibetania, ktorých sme tu spoznali, s výnimkou jedného mladého muža boli klasickí nomádi. To znamená, že nemali takmer žiadne vzdelanie, mnohí nevedeli ani poriadne písať, ani čítať. Celý život skrátka títo nomádi strávili na pastvinách a hoci svet okolo nich sa výrazne zmenil, v ich živote sa toho zmenilo málo. S výnimkou TikToku, ktorý ich do života prišiel a prenikol a všetci na ňom boli úplne závislí. A čo sledovali najradšej na TikToku? Ako iní Tibetania pasujú jakov. Celkom paradox. Jeden z týchto bratov však medzi nimi vynikal a o ňom vám chcem dneska porozprávať. Popri tom vám aj ukážem, ako vyzeral bežný život nomádov, keď sa nestarali o bielu tvár a o nás a o hosti, ale keď pracovali so zvieratami. Teda, u Tibetanov väčšinou pracujú len ženy, muži moc nie. Jedna vec, na ktorú si v tých tibetských domácnostiach ťažko zvykám, alebo jak to povedať, čo ma vždy dokáže prekvapiť, je, aký je rozdiel medzi postavením žien a mužov. Kým muži tu sedia a hrajú sa na TikToku, tak ženy makajú od rána, v podstate už stihli podojiť kravy, tie zase vypustiť, opatriť, potom zbierali ich lajna, pretože tie sušia a tými sa tu kúri, pretože dreva tu, ako vidíte, nikde moc není, takže jediné, čím sa tu dá kúriť, sú vysušené jačie lajna. A okrem toho aj tým, že je tu vysoká nadmorská výška, tak to horí lepšie ako drevo. Takže to robili potom hneď ako podojili kravy a momentálne už bude skoro 11 hodín a teraz upratujú stan, dávajú do poriadku oblečenie, prádlo umývajú a opatrujú celkovo domácnosť. A normálne by mali aj variť teda, už pomaličky začať a pripraviť mužom a sebe všetkým obed, ale tentokrát aspoň v tom sme im ušetrili robotu, pretože dneska budeme variť my. Ale teda musím povedať, že tibetské ženy majú tvrdý život. Tie naozaj, naozaj makajú. Zatiaľ čo muži, tí sa starajú o bezpečnosť, pretože tu je veľa vlkov, ktorí sem chodia aj za dňa, aj za noci a zabíjajú im ovce. Takže muži zodpovedajú za to, že keď príde vlk, tak sa ho musia zbaviť, musia ho nejak odohnať. Tento Tibeťan, o ktorom budem rozprávať, vyštudoval obchod na vysokej škole. Mal dokonca magisterský titul a nejakú dobu pobudol aj v Pekingu. Po škole sa vrátil domov. Ale tam narazil na realitu.
Pre ľudí, ako je on, je veľmi ťažké sa uplatniť. Chcel by ísť pracovať do štátnej sféry, lenže pracovné posty sa rozdeľujú medzi etnických Číňanov a Tibetanov z tibetskej autonómnej provincie alebo z provincie Sichuan. Tam žijú hlavné vetvy tibetského etnika. A on ako Tibetan z oblasti Gangnam je menej cený aj medzi Tibetanmi. Okrem toho, oblasť Gangnam má komplikovanú politickú históriu. Počas kultúrnej revolúcie to bolo miesto pracovných táborov pre inteligenciu z miest a ku koncu kultúrnej revolúcie sem presídlovali mladých ľudí. Preto sú tieto tibetské oblasti na okraji záujmu. Miestni ľudia sú vždy na poslednom mieste aj medzi ostatnými Tibetanmi. A tak, získať post v štátnej sfére je pre ňoho takmer nemožné. Vyštudoval biznis a chcel by obchodovať, lenže tam mu zase v ceste stoja tradície. V týchto oblastiach sú už desiatky rokov role v spoločenskej hierarchii jasne prerozdelené. Tibetania chovajú zvieratá, obchodujú s nimi moslimovia. Narušiť to je považované za vytváranie problémov a pohrdanie tradíciami. Človek by bol odsudzovaný aj medzi svojimi. Jeden dôvod je mier medzi týmito dvoma národmi a náboženstvami. Druhý dôvod je, že zabíjať zvieratá a obchodovať s ich mesom je proti tibetskej viere. Budhizmus to zakazuje, lenže tu sa s ničím iným než s jakmi, kozami a ovcami obchodovať nedá. Okej, počas sezóny tu ešte rastú kordycepsy, vzácne hríby, tých je ale málo a Tibetania sú tiež iba na začiatku obchodného reťazca. Zbierajú ich, no hlavní obchod robia moslimovia a dnes aj Číňania. A tak bol tento študent roztrhnutý medzi moderným svetom, kde ľudia môžu robiť čo chcú a snažia sa presadiť, a medzi tradíciami, kde je všetko zakázané. Ako sme sa s ním rozprávali, vycítili sme, že je pod obrovským tlakom. Je vo veku, kedy by si mal nájsť ženu a mať deti. Tibetania majú rodiny veľmi skoro. Otec, ktorý nás k ním priviedol, mal iba 24 rokov a už mal dve dievčatka, ktorým ťahlo pomaly aj na 10. Ak by sa aj tento vyštudovaný Tibetan rozhodol založiť si rodinu, znamenalo by to, že prijal rolu pastiera oviec. A to nechcel. V prvom rade mal vlastné sny. A okrem toho, nechcel, aby si mladšie generácie Tibetanov mysleli, že študovať sa neoplatí, lebo tak či tak sa človek stane akurát pastierom. A ešte pritom bude aj trpieť, lebo videl a zažil iný svet, ktorý je však pre nich nedosiahnuteľný. Tento Tibetan, o ktorom bol dnešný príbeh, bol mladý. Byť stratený v mladom veku je bežné úplne všade na svete. No v našej spoločnosti sa aspoň nemusíme byť s tradíciami, ktoré nám zatarasia aj to málo možností, ktoré nájdeme. Na druhej strane, ak títo ľudia prídu o svoje tradície a úplne sa asimilujú do modernej spoločnosti, stratia tým svoju identitu, ktorá ich robí práve jedinečnými. Toto je ťažká otázka. Ja na ňu odpoveď nemám. Je to zrejme na pleciach týchto ľudí, ako bol tento Tibetan, aby to vyriešili pre ďalšie generácie. Ak vás zaujíma viac o živote v tibetských oblastiach, tak v mojej knihe sa tomu venuje celá jedna kapitola. Volá sa, že Tibetský vlkodlak, rozpráva ďalší silný príbeh iného tibetského nomáda. Príbeh, ktorý bol aj trošku dobrodružnejší ako ten dnešný. Ak knihu ešte nemáte a chcete ju na Vianoce, kúpujte ju rýchlo, lebo všade už je vypredaná. Posledné kusy sú ešte u nás na stránkach www.vydavateľstvo RAK. Sused tam s niečím búcha. A u nás je dostupná knižka stále a bude dostupná aj naďalej, lebo čo skoro do skladu príde dotlač, ale tu zrejme nestihneme dodať aj do kníhkupectiev ešte pred Vianocami, tam sa zrejme dostanú späť do kníhkupectiev až po Vianoc tieto knižky. Takže kupujte od nás. Druhý dôvod, prečo kupovať u nás, je, že je to lacnejšie. A nezabudnite dať odber, keď ste tu prvýkrát. Vidíme sa na budúce. Čau.